čau, zdravím vás do dnešného videa. Dneska to bude znova Brawl Stars Reddit reakcia, no po dlhej dobe, originálny content, samozrejme, naposledy to bol Brawl Stars. A jo, môžeme sa pustiť do toho. Nebudú to len memečka, okej? Okay? Update je tu Rosa, nové skiny a viac. Aha, tak to je oficiál Brawl Stars. Zajtrajší showdown. Pre tých, čo ste to nepochopili, zajtra vyjde Rosa. A ako pri Karlovi, bude vždycky každý brať na showdown. A keďže bude stať iba 19 gemov, no, nejak tak to bude vyzerať zajtrajší showdown. A čo skončí druhý. Stále to trvá, stále sa cíti dobre, keď dostanete pomstu v randoms. To je proste super. Oho, sub 2 PewDiePie, sub 2 T-Series. A PewDiePie, ak ich naháňa. Dobre, toto som pochopil. Nechali ma prosím spektitovať samého seba a hrať v main menu. OK. Môžeš samého seba spektitovať, keďže tam dole spectate. To čo je za bug? Môžeš dať spectate samého na seba, keď je v lobičku? On to má divné. Zabudol som, vytvoril som toto. Sans ako Poco, koho to napadlo. A ty vole, kategória humor, hej. Toto je bug. A toto je humor. Dobre, pochopil som. Už toto aj kategórie. Diomik. Koho napadlo spojiť Dynamika s anime? Super. Zastavte točenie, akoby týmik. Toto je zlé. Ako čierne. Toto je dobre, biele. Toto je zlé, ktoré je v dobre. Toto je dobro, ktoré je v zle. Toto je život. To nás sú všetci týmeri, jo, presne. Presne, zastavte týming. Univerzálna pravda. Primo má nižšie trofeje. Primo vo vysokých trofejach. No áno, pretože potom začneš samozrejme prehrávať, to je pravda. Toto je skin. Počkaj, čo? On tu má dajakého krova. Dobre, sorry. Skúsim Night Witch alebo Witch Jesse. Viac to už približiť nemôžem. Ale vidím to tie upvote, downvote tam s tým Frankovým kladivom. Ja v 3 versus 3. Klikol si na tvoj super, ale nikdy si nevystrelil. Takže si to mal použiť pre spawne. Hru, ktorú som registroval, moju strelu. A moja super je prázdna pre spawnutí. No, dakedy sa to takto vydali. Normálny deň na solo showdown. Počkajte, dám zvuk. Dobre poletel Dynamike tam. Barely poletel. Zas. Všetci tu letia Barley a Dynamikovia. Ďalšieho Dynamika tu trieska Mortis. Presne, to bolo v tej animácii v minulom videu, videli ste ho, dúfam. Ak nie, tak sa chcete pozrieť. Tam akoby Brawl Stars do postovej schránky Mortisovi. Nová showdown mapa, Skull Creek. Nový rekt treba dať. Ide do domu. Vybere si kufor a ide na to. Ostatní predtým ty vole zdrhajú jak nič. To bolo presne v minulej animácii proste. Dal mu tam power cube, akože je mŕtvý. OK, nejak tak vyzerá normálny deň na showdowne. Áno, presne, Karlov hlas je strašne smiešný. Pam, zoberie jeden, no, sa pohne o jedno poličko. Karol, detektujem si seismickú aktivitu, no, máte pravdu. Ale ešte ten hlas, ty vole, I'm detecting seismic activity. To nedáva zmysel. Jeden z mojich prvých postov, dávajte
Čo je na tom divné? Daniel, the cooler Daniel. Čo je na tom? O, už tomu chápem. Daniel Crow. The cooler Daniel je akoby ten Phoenix Crow a ten Brock tam v tom. No dobre, chápem. Čo? Medzi humor. Okej, okay, tak toto veľmi humorne nie. Každého obľúbený random. Jablko nespadne zo stromu. Či jablko nepadne ďaleko od stromu. El Primo, odík 10 má diamantov. Ale keď je to jablko El Primo, tak vyskočí. Lebo tam je enemy is base, presne. Prečo? Aha, to už je iné. Jablko nepadne ďaleko od stromu. A ja sa týmnem vo solo showdowne hneď ho to vymrštiť. Tak toto je lepšie ako tamto. 10 postav, ktoré dokážu postaviť Thanosa z jeho rukavicou Infinity. Prečo tam vidno iba vláčiky? Downvote. Literárny každý v mojom klube s 500 trofejami má legendárku a je čistá F2P. Dostať legendárku z boxu. Kúpiť si legendárku. Otvoriť Brawl Boxy, aby som dostal gemy a dostať tú legendárku. Urobiť nový noobský account ako účet. Aby, akože sú viac pravdepodobné, že dostaneš legendárku. Dobre, chápem. Práve som našiel dynamajkovho psa. Ty vole, jaký. Jaký nahajpovaný tam. To nie, že dynamajkov. To, že zajtrajšie rôzy. Pracovať v progresi. Druhá časť. Počkaj, kde je potom prvá? Wow, počkajte, to si približím. Dal si tu každého? Kaž? Tam Rico. Tyko, ty vole. Falco, to je akoby Crow. Spike tam plače. Tu je ďalší Spike. Tu Leon s hamburgerom nejakým. Frank, tam tu je Mortis. Barley. Daryl tu na vpredu. Penny. Bull. Tam je Pam. Vedľa nej, aha, to je Nita. Tam je Bo. Tam je Sans. Tu je Poco. Neviem, prečo tam dal Sansa. Tu je nejaký Sakura Spike a Dynamike. No, pekné. A ešte koho tam má? Hej. Ale? Ešte tam musí mať niekde nejakého, lebo to on to tam akoby nedolce. Kto by vyhral? Brorb. Akoby dvakrát Bob a Brock. Ale... Alebo Okoko. Dobre, ďalej. Urobil som mladého Dynam... OK, potom. Urobil som mladého Dynamajka. O bože. O bože, máš pravdu, vyzerá to hrozne. Hrozne to vyzerá. Čo to je? Zlikvidujte to. Našiel som Dynamajkov šaver. Dynamajkovú sprchu. Tuto mimky trochu nechápem. Prečo všetko nahypované je hneď Dynamajk? Vidíte, čo ja vidím? Rico, jeho rukavica. Thanosová rukavica. vlastne nie Rico. Prepáčte, ten robot zo Training KV alebo zo Robo Rumble. Thanosová rukavica. Nezačínajte si do ňoho, on vás i tak dostane. Jedným usknutím. Jesse je stále open na Big Bossa. Keď tam je Jesse ako Big Box. Zničite jej tú retu, ale hneď má ďalšiu pripravenú. To je pravda, to nie je veľmi dobre. Zastupte mimi. Kto by vyhral? Elprirp IE alebo OMO? Skôr ten Elprirp I. Šokonie, ty bol taký svalnatý. Milujem robiť tieto mímy. Ďalší Spike. To jak robia? Z ich mien vytvárajú postavy. Tak to je mega originálne. Čo sa mi páči. Ešte dáme posledné tie akoby mímy. Vyrobil som Brawl Stars Nitinho, Matza, Bruce zo čistej vzdušnej hliny. Ak chcete... Môžete uvidieť na mojom YouTube kanáli. Môžeme na to, keď chcete zrobiť reakciu. Wow. Dostal som všetky tokeny a
Dostanem všetky tokeny v Brawl Stars. Môj mozog po 5 sekundách. Dostal si všetky tokeny? Ja. Dobrá otázka. No. Som to len ja, alebo vyzerá ako Piper? Nie si to len ty, pretože ja v tom vidím nejakú tú Piper. OK, teraz ideme na posledné mímy. No, presne, posledné bude video. Ukáže to tu. Dynamik čo skáče? Preto je Dynamik nahypovaný. Lebo sa najviac týmuje. OK, pochopil som to, juchu. Juchu. Wow. No wow, toto je proste... Dina a tak. A zase ho dostaneš však. Teraz ho bude troliť. To fuck, Dynamik. To treba zlikvidovať, tú postavu, treba ju nerfnúť na zem. Ty vole, však on zničí celý onen. Dobre, už aj im trošku hitli, ty vole. Nezastaviteľný Dynamik. Dobre, ešte pár hitov, Dina, poď. To dáš, poď, to dáš. A celý čas sa ty vole trojil okolo tej jednej steny toho Elprima tam. Ako ol to doničil, ale nevadí, Dynamik, si frajer. OK, majte sa krásne a čau.